podľa mňa z toho, keby som mohol ja niečo svojmu 20-ročnému odkázať, tak by to bolo niečo takéto, že užívaj si tie malé veci, buď tam, kde si. Lebo ja som fakt preletel tými 20-30 rokmi s takým trošku tunnel vision, že som sa snažil dosahovať veci, stať sa nejakým úžasným, byť dobrým vzorom, robiť úžasné skladby, byť profesionál, byť stále lepší, 1% každý deň. Ten rast bol pre mňa úplne posadnutie a tak to asi musí byť, ale keď sa spätne obzerám, tak si hovorím, že by som si určite odkázal viac si vychutnaj tie výhľady z tých vrcholov, na ktorých sa ocitáš. Máš pocit, že si sa moc ako neprocítil? Mám pocit, že sa dali viac. Mám pocit, že spätne, keby som sa s týmto mozgom tam vrátil, tak oveľa viac tam sa vždycky nadýchnem a oveľa viac si vychutnám ten výhľad, oveľa viac precítim ten okamih, oveľa viac nechám sa unášať v istých fázach tým prúdom toho života a menej som presvedčený, že presne viem, čo mám robiť a že už som neskoro, už musím ísť robiť alebo musím niekam inám ísť. Myslím si, že toto je paradox toho života, že to pochopíš, až keď už je to za tebou. A tie bodky si pospájaš, až keď je neskoro to nejak ovplyvniť.